Hneď prvé preteky v sezóne a Žarnovická plochá dráha zaznamenala až 3 rekordy. Enormná účasť na týchto medzinárodných majstrovstvách Slovenska, kde v minulosti bola návštevnosť 2-3 tisíc, túto nedeľu ich prišlo až 5 tisíc divákov, pretekári až z 15 krajín sveta a tretím rekordom bolo víťazstvo a tým pádom 6. titul v poradí Martina Vaculíka. Vyšlo nám počasie, vyšla nám návštevnosť pretekov, boli myslím, že celkom zaujímavé preteky, dosť sa predbiehalo, pekné súboje, vyhral Martin Vaculík, takže čo lepšie sme si mohli prijať. Hneď v úvode sezóny, ale aj pretekov, sa funkcionári a diváci ešte formálne rozlúčili s ľuďmi, ktorí pre Žarnovickú plochú dráhu veľa znamenali. Koncom minulého roku odišiel do plochodrážneho neba inžinier Milan Šovčík, dlhoročný činovník a predseda automotoklubu v Žarnovici a pred mesiacom zase pretekár a tréner Jan Daniel. Zároveň bol v úvode predstavený človek, ktorý sa rozhodol v tejto sezóne podporovať Speedway klub a celú sériu extraligových pretekov. Tých športov na Slovensku není veľa a stretli sa to dobrí ľudia s dobrým projektom. Čiže keď máte možnosť poraziť niečo, v niečom Čechov, to treba využiť. V nedeľu slovenské farby hájil spomínaný Martin Vaculík, Jakub Valkovič a nakoniec nastúpil ako náhradník za vypadnutého poľského pretekára Adriana Galu nováčik Filip Kasan, ktorý síce veľa vody nezamútil, ale v 14. jazde prišiel do cieľa ako tretí a získal jeden bod. Tak, nečakal som ani ten jeden bod, čo som dal, ale som s tým spokojný, na to, že to boli moje prvé preteky, ale mohol to dopadnúť aj lepšie. S výjazdou lepšie zasadiť motorku. Mali sme takú dilemu, či tam dať náhradníka Bašteckého alebo nášho Filipa Kasana. Nakoniec teda tréner Krištof Cap rozhodol, že pôjde Filip a myslím si, že to bolo veľmi dobré rozhodnutie, lebo Filip síce možno neporážal súperov, ale ja si myslím, že išiel perfektne tie prvé 4 jazdy. Síce na štarte možno, že stratil na súperov, ale potom sa pekne držal, nerobil nejaké chyby. Škoda tú 5. jazdu, mal tam aj prvé predbehnutie už svojho súpera, ale evidentne to trošku psychicky nezvládol, ale ja si myslím, že ako začiatok je to veľmi dobré a keď mu to pôjde takto ďalej, tak si myslím, že budeme mať komu fandiť. Druhý najlepší slovenský jazdec Jakub Valkovič v nedeľu nazbieral 10 bodov a z 25. skončil na 13. mieste. Najlepším a po 6-krát v týchto majstrovstvách zvíťazil s plným počtom bodov Martin Vaculík. Dneska to bolo výborné, ja som si to veľmi užil, bolo krásne počasie naozaj. Ja sa opakujem, ale ešte raz veľká vďaka všetkým fanúšikom, pretože jazdiť pred toľkými ľuďmi tu v Žarnovici je úžasné a dráha bola dobre pripravená. Boli sme tiež svedkami niekoľkých naozaj pekných jazd a ja si myslím, že to je to, čo sa ľuďom páči a som naozaj vďačný, že môžem byť toho súčasťou. Úspešný rozbeh sezóny má teda Speedway klub za sebou a bude to potrebovať, pretože už o mesiac ich čakajú najväčšie preteky sezóny. 25. mája máme kvalifikáciu do Grand Prix, to sú majstrovstvá sveta. No a tam vlastne očakávame štart ja som z 15 krajín, tých najlepších z tých krajín, hej, aj ja som z Grand Prix, takže to bude taká absolútna topka toho 25. mája.